minule sme tak viacej hovorili práve o tom inhalovaní, že ako teda môžeme inhalovať a hovorili sme, že masážne, ale čo to vlastne znamená masážne a ako teda mám tie oleje použiť, lebo vlastne je to o tom, že potrebujem tie oleje aj riediť a to znamená, že vlastne aké oleje na to, prírodné oleje, teraz myslím ako rastlinné prírodné oleje, 100% čisté, teda môžem použiť. Lebo nie úplne každý takýto rastlinný olej je, by som povedala, taký najvhodnejší, lebo napríklad olivový olej, síce môžeme ho použiť, keď nemáme nič iné po ruke a je to veľmi dôležité, závisí totižto od toho, že aké má ten rastlinný olej molekuly veľké. To znamená, že on potom aj podľa toho vlastne naviaže na seba molekuly esenciálneho oleja. A teraz prečo použiť vlastne ten, my hovoríme také ako podkladový rastlinný olej. Jednak celkovo používať rastlinné 100% oleje, čisté, prírodné, väčšinou zastudené, lisované, je výhodné, alebo teda aj pre našu pokožku veľmi, veľmi dobré. Jednak našu pokožku chráni bunkové membrány, jednak ju vyživuje, hydratuje a prináša teda tiež aj ten rastlinný olej mnohé benefity našej pokožke a tým pádom aj celému telu. No a vlastne tá kombinácia toho podkladového oleja prírodného spolu s tým esenciálnym olejom zabezpečuje ešte aj to, že vlastne ten rastlinný olej nám naviaže esenciálny olej a vtiahne ho do tela. Pretože esenciálny olej je aromatická molekula, to znamená, že pokiaľ si ho kvapneme len tak, bez toho podkladového na pokožku, čo samozrejme nevadí, je to v poriadku, je to dobré, ale vlastne tým podkladovým olejom zabezpečíme, že až 90% z tohto esenciálneho oleja tento olej vtiahne do pokožky a následne ďalej do organizmu a vlastne do krvného riečišťa. Hej? Takže je to dôležité z tohto vlastne dôvodu. No a ďalej aj preto, že niektoré oleje sú teda jednak veľmi štiplavé, horúce, ako sa hovorí, alebo veľmi, veľmi silné. Ľudia majú rôznu pokožku, čo sa týka citlivosti, takže je vždy lepšie v tomto prípade vlastne tie oleje riediť. No a to znamená, že čo môžeme urobiť? Môžeme buď si najprv natrieť tú časť tela tým rastlinným olejom, kam chceme natrieť esenciálny olej a na to miesto potom kvapnúť 1-2 kvapky a roztrieť vlastne vždy krúživými pohybmi ten esenciálny olej. Alebo pokiaľ je to len, že si potrebujeme namasírovať nejakú časť tela, že ma niečo bolí, hej, a viem si tam dočiahnuť, alebo chodidlá, no tak si dám trošku toho rastlinného oleja na ruku, tam si kvapnem 1-2 kvapky esenciálny olej, jemne roztriem v dlaniach a teda masírujem tú časť tela, ktorú dočiahnem. V prípade, ale že napríklad si chcem urobiť nejakú zmes, ktorú chcem používať dlhodobejšie, tak mám možnosť si teda do nejakej fľaštičky, najlepšie pokiaľ bude tmavá, môžem takúto zmes pripraviť. Hej? Lebo ten vlastne esenciálny olej, ktorý nakvapkáme do toho oleja rastlinného, on tam zostane. Lebo máme my aj také vlastne produkty, kde máme rozriedené oleje. Takže vlastne asi môžem takúto masážnu zmes vyrobiť a mám ju vždy po ruke, keď ju potrebujem a keď ju alebo chcem ňou teda riešiť nejaký akutnejší problém, závažnejší, dlhodobejší a nemusím vlastne stále kvapkať tie oleje. Takže tam platí také pravidlo, aby ten olej bol účinný, že vlastne to riedenie by malo byť 3 až 4% približne. To znamená, ja si pre istotu tu ale pozriem, že vlastne do 30 ml nejakej fľaštičky potrebujem si nakvapkať okolo takých tých 15 kvapiek toho oleja. Hej? No. Prepáč, že ruším. Máme tu Vili, welcome. Trošičku ja mu len preložím, že čo si hovorila teraz. So welcome.
Xenia was just talking about using oils for massaging and how to use the carrier oils. So you need to use vegetable oils in a ratio of 30 milliliters to 15 drops of oils. So when you want to massage your partner or whoever, babies, kids, or for yourself or anybody, you do need to mix it with a carrier oil. So Xenia is talking about that now. No a ešte teda aj podľa toho, aké máme ročné obdobie, tak si môžeme trošku aj pomôcť tými rastlinnými olejmi, lebo teda v zime skôr by sme použili rastlinné oleje, ktoré zahrievajú organizmus, no a v lete skôr použijeme rastlinné oleje, ktoré organizmus ochladzujú. Pokiaľ teda nechceme riešiť nejaký konkrétny problém, čo sa týka bolesti a zápalu. Tam vlastne závisí od toho, či to je akutný zápal a bolesť, alebo teda už niečo chronické. A vlastne... For winter we use oils that warm us up, and in summer the ones that cool us down. Which oils are like vegetable oils? Are there different types of oils that sú také, čo nás ohrievajú a ochladzujú? Áno, lebo napríklad, keď si zoberieme olivový olej, tak ten prečo sa používa v tých stredomorských krajinách? Pretože olivový olej ochladzuje. So olive oil cools us down. No, takže máme rôzne oleje, môžeme použiť argánový olej, jojobový olej, výborný je mandlový olej, máme na Slovensku aj šípkový olej, takisto aj slnečnicový, kokosový je vynikajúci, ale tam doporučujem nájsť v lekárni alebo v tých obchodoch zdravej výživy taký ten tzv. Frankcionovaný. Takže... Avocado oil? I love avocado oil. My tu máme olej z hroznových jadierok, hej, takže väčšinou všetky tie oleje rastlinné sú veľmi vhodné na teda použiť ich ako podkladový, aj keď teda taký jeden z najlepších, najjednoduchších je ten práve kokosový olej. So there are different types. You can use olive oil, oregano oil, yo-yo oil, coconut oil, which is probably the most common and the most used. A jej vadí, že či sú za studená robené, alebo cold press? No. Ktoré keď sú čisté a prírodné, sú väčšinou lisované za studená. So the best they should be cold pressed oils. A čo sa týka bábetiek, tak tam je veľmi, teda doporučuje sa použiť buď ten kokosový olej, alebo ricinový olej. My ho tu na Slovensku máme v lekárniach, tak ten je ako pre bábätka, keď chceme použiť spolu zriedené esenciálne oleje, tak tieto dva oleje sa doporučujú pre bábätka. Veľmi práve citlivé, vhodné teda na citlivú pokožku bábätiek. So for babies it's coconut oil and ricinový, Darinka, neviem. Ricinový oil. Neviem, zistím. Je niekto u nás ešte? Soni? Steffi? No idea. Ricinový, OK. Tak Darinka, alebo niekto nám zatiaľ zistí. No, môžeš pokračovať, potom to zistíme. We are trying to find out what you call another type. Ako sa to volá ešte raz? Castor oil. Castor oil. Castor oil. That's like castor sugar, no? Castor oil, yeah. How do you spell it? C-A-S-T-E-R. Castor. Thank you. Castor. C-A-S-T-E-R. One possibility and the other castor, C-A-S-T-O-R. Okay. But even as well, ricinus oil as well. Yes. Ďakujeme. Ďakujeme pekne. Ale v podstate dnes je taká veľká ponuka v lekárniach, že
Ja si myslím, že nám tam dokážu aj poradiť, keby sme chceli nejaký veľmi kvalitný teda olej, vhodný na detskú pokožku, tak určite nám tam teda ako poradia, určite ich budú mať aj viacero druhov, takže ako netreba teraz háňať len ten ricinový olej, dobre? Aby sme zbytočne sa neobmedzovali. No, čo sa týka bábetiek, ešte vlastne poviem takto, že pokiaľ chceme riešiť nejak celé telo, alebo teda máme niekde nejaký problém, tak je veľmi dobré kombinovať, ako som spomínala minule, ten istý olej dať na chodidla, kde to je aj veľmi bezpečné a zároveň kombinovať na tej časti tela, kde ten problém cítime, máme. Takisto môžeme aj veľmi dobré sú na masáž ruky, uši, kde máme tiež zakončenia meridianov a môžeme tak vlastne vplývať na celý organizmus. A úplne ideálne je, keď niekto, koho máme doma, nám môže natrieť takýmto olejom. Hej, hlavne povedla chrbtice a potom to roztiahnuť na celý chrbát. It's the best to use it for your behind your ears, tips of your fingers, and you can apply it to the whole of your back. No, teraz vlastne máme tam práve tie pravidlá, ktoré sú veľmi dôležité sa s nimi oboznámiť, ak chceme používať olejčeky pre deti. Pretože tu je veľmi dôležitý práve ten ich používame olejčeky. Ináč používame olejčeky, keď dieťa má 3 roky, keď má 6 rokov a keď je to malé bábätko. The use of oils is different, or the rules are different for depending on age, if it's 3 years old, 6 years old, or a baby. Máme tam aj potom tú tabuľku. Tú tabuľku je pripravená na... No, výborne. Tak, takže vlastne tu práve v tejto tabuľke máme rozpísané Neviem, koho sme stratili. Ja? Je, si OK. Áno? Seninku stratili? Áno. Tak so we can read the table. Darinka, thank you for translating this. Jak som sa neviem, čo sa stalo, pardon. No, ťa stratili, ale už ťa máme. Áno? Kde som? Počujeme. To start video. So depending on age of a child, you use different drops and different percentage. As you can see from the table, so there's less is more, definitely with children. So really, when I have a 15-year-old, you still have to be more careful with how to use it. Okay, 15-year-old daughter. No, tu by som povedala takú malú pomôcku, že vlastne je to 1 kvapka do čajovej lyžičky. 1 drop into a teaspoon. A vynikajúce je, ja teraz mám v ruke, neviem, či to môžeš dať na obrazovku. Áno. Takýto vlastne rolling. To je taká flaštička, ktorá má rolling. Toto sa dá dať. A tým pádom môžem do ňoho naliať teda olej nosný a nakvapkať, vezme 1, maximálne 3 kvapky, toto je 10 ml. A tento rolling, to je gulička, čiže ja pod touto guličkou len takto pekne nanesiem
tam, kde to potrebujem. Čiže mám rovnomerne roztreté a môžem to jemne ešte do tej pokožky potom toho bábätka vlastne krúživým pohybom urobiť mu masáž. So Will, we can, the oil, the easy way to remember this is to put 1 drop into a teaspoon, or you can put it into a little dosage, little container like that, which is 10 milliliters, and it's like a roll-on bottle. So you can mix it with a carrier oil and put, for example, 1 drop or 2 drops of the essential oil, and then you can apply it directly to the baby's skin. No, ale aj pre seba si môžeme vlastne vyrobiť takúto tačku, hej, kde to máme po ruke a teda hlavne aj keď chceme mať aj ako bázy parfém, ktorý aj teda na nás vplýva, lebo ho dýchame, takže alebo kto má teda citlivú pokožku, tak si môže takýmto spôsobom pre seba pripraviť a má to vždy po ruke. And you can always have it in your handbag and take it out and sometimes put it behind your ears or somewhere and use it as a perfume. And where can we buy these? Anywhere in, have to be specialist shops or? My to kupujeme cez internet. Je to sklenená flaštička a podľa mňa len treba popozerať, ako dajú sa zakúpiť. Because over here in traditional, I don't know, chemist or somewhere, I didn't see it, so I suppose yeah, we'll get it on the internet. Thank you. No, takže to by sme mali také tie základné vedomosti o tom, že ako teda riediť tie oleje, akým spôsobom ich používať masážne. A ja by som teraz teda prešla k ďalším tým olejom, o ktorých si teda chceme niečo povedať. A teda ten náš prvý je čajovník, tea tree. A v dnešnej dobe je to, by som povedala, podľa mňa ako olej number 1. Talk about individual oils. Tea tree. Can you see this, or do I need to move it, or you can move it? Takže je to v prvom rade vlastne olej doslova energetických hraníc. To znamená, že on nás vlastne posiluje v tom, aby sme neprekračovali hranice, respektíve aby sme druhým ľuďom okolo seba ich nenechali prekračovať tie svoje hranice, aby sme, jak sa povie, lebo to je také príslovie, že podáš prst a niekto ti zoberie celú ruku. A to je presne, tento olej nás učí, že podajme tú pomoc, urobme, čo ten druhý potrebuje, ale skutočne ako len po určitú hranicu, aby sa nám potom nestalo to, že vlastne nechávame tých druhých žiť, fungovať na úkor nás samých. Takže to je aj o tom, ako vedieť povedať nie. Darinka, ideš ty teraz, či mám ja? Okay, so I can continue. This is so interesting. I love this tea tree. I'm already thinking of like how many times I use it and how many people with. So tea tree oil, as Xenia said, is especially about our own borders and to think about how far we are gonna to go with other people. So we help to the people, but up till the level or up till the borders where we don't harm ourselves. Takže to jednoducho znamená, že byť otvorený voči ľuďom, ale keď niečo už nie je v súlade s nami, tak jednoducho ostať vlastne verný sám sebe a povedať nie, ďakujem, toto si neprosím, nie, tu už ja takto nemôžem a podobne. So this oil is about to be able to say no to the people and to help to people
and on the other side to be able to say, okay, this is enough, thank you, and to be able to say no. Oh, perfect. No, ale tento olej je hlavne úžasný, lebo rieši kvasinky, je protiplesňový, antibakteriálny, podporuje imunitu, hej? Rieši rôzne zápaly, ako hrdlo, ušné zápaly, kašle, posilňuje aj organizmus, dáva mu silu práve pred operáciami a teda rieši rôzne rezné, mokvajúce rany, akné, lupiny, seborea, kútiky, herpes, no on je proste famózny, ja ho milujem. Wow. So basically, we have written the cases where we can use this tea tree oil, and as we see it, it's against many other cases. For me, was interesting was Ksenia mentioned was before the surgeries as well, and to be used for the wounds as well, and for immunity support, and as you can see, for many other uses which are on the screen. So it's very complex application. How can you use it before surgery? What's the, or why, what does it do? Ksenia, že ako pred operáciou si spomenula, akým spôsobom? Ako to funguje, ako to nanášať, alebo ako... Pred operáciou totiž to ide o to, že vlastne on tiež posilňuje imunitu a tým pádom ten organizmus je taký silnejší, hej, stabilnejší. Čiže každá operácia je zásah do organizmu, to znamená, že posilňuje nám imunitu a potom organizmus sa lepšie vysporadováva práve s tými pooperačnými stavmi. To znamená, že je dobré ho nanášať na chodidlá hlavne, prípadne pozdĺž celej chrbtice, pretože práve vedľa chrbtice vlastne sa nám aj ukladajú, sú tam také lôžka parazitov, takže vlastne práve aj melalúka, tea tree ich ako likviduje už v zárodku. Takže natierať vedľa chrbtice a na chodidla pred tými operáciami. A dýchať. Samozrejme, inhalovať. So as Ksenia said, that before the surgeries, generally during the surgery, there are used the chemicals into your body which decrease the immunity. Yeah. And to support your immunity is very good to use the tea tree oil, as was said, around your spine, very close to the spine. Where are the spots for the absorptions, good absorptions of the oil, and the same as was mentioned last time on the bottom of your feet, specifically under your toes, yeah, which is as well very good absorption of the oils into your body. So that's the places where to be used. No, takže vlastne melalúka by sme to mohli zhrnúť, že je hlavne veľmi účinná pri rôznych teda infekciách vírusových a rôznych teda problémoch a rôznych mokvajúcich ranách a takých tých ranách, kde je už infekcia. Dokonca počas druhej svetovej vojny sa práve aj ako dezinfekčný prostriedok vo veľkom používal práve tea tree. A používal sa akože priamo do rany? No, tea tree aj spolu s levandulou môže ísť aj do rany. Podľa toho, ako je rana hlboká, tak môžeme jednak ho natrieť okolo rany a jednak dať ako na tampon alebo takú tú gázu poskladanú, hej, a vyložiť na ranu. Okay. Mm-hmm. So basically the tea tree oil is really the oil which is very effective for virus infection,
And as well, which is important or very interesting, it could be used even to the wet open wounds, even directly into the wounds. As Ksenia said, during the war, it was used as a disinfection means. So it could be used directly into the wound, or put it on the around the wound, or even on the directly on the wound through the ako sa povie, through the Gaza. Obväz, môžeš dať aj obväz, alebo no. Or through the Dressing. Yeah, dressing, right. No, takže on je veľmi účinný na rôzne plesne hlavne. To znamená rôzne tie stavy, väčšinou ľudia majú na nohách plesne, alebo aj kdekoľvek inde na tele, ale on je úžasný aj použiť ho na plesne v priestore, napríklad stena, drevo a podobne, hej? Mm-hmm. Interesting that not only for the yeast and fungus on your body, but you can use it even on the fungus in your home, yeah, on the walls or on the other places in the house. To znamená, že urobíme si vlastne taký sprej. Ja to potom robievam čo mám takú ako pumpičku na orchidé, tak do toho si dám vodu, nakvapkám povedzme 10 kvapiek melaleuky, titry, pardon, a vlastne nastriekam to miesto, kde je pleseň. Či už je to stena, drevo, čokoľvek. Rôzne plochy v kúpeľni, jednoducho tam, kde je pleseň. Okay, so the practical application, you can put the tea tree oil into the spray, so into the bottle, which could be sprayed on the wall or on the wooden places or in the bathroom where the fungus occurs. No, ja by som ešte tu spomenula trošku aj čo sa týka tých rôznych infekcií vírusových a hlavne tie ušné infekcie. Platí zásada, že nedávame olej esenciálny vlastne priamo do sliznic a na sliznice. To znamená, že napríklad tu pri ušných infekciách používame olej vlastne tu okolo ucha, jak je zadné časť ucha, tak ponatierame pekne okolo uška smerom dole a smerom pod sánku. Okay, so the rules for using the essential oils for the ear problems, the important rule is that you don't put it into the ear directly. You can use it behind, so it can't be put directly on the mucous membrane, but you can put it behind the ear and down to your cheek. There's a question. I don't know what that is. Seninka, kožný stafiolok. Staphylococcus, yeah. Chcem sa spýtať, či je vhodný aj na kožného stafiloka, alebo ktorý olej je najvhodnejší? Kseni, vypadlo nám? Asi, hej. To som sa pýtala ja, to je vlastne dieťa, 10-ročné Darinka. Bratov syn mal kožného stafilokoka, takže bral antibiotika, ale ostali mu teda ranky, vieš, také. Takže som sa chcela spýtať, že tento alebo ktorý by bol vhodný, aby mu teda sa to trošku sa šúpe, také krastičky ostali. Takže by som mu to nejak skúsila doporučiť, aby vlastne, vieš, to je taký chalan v puberte a teraz je nešťastný, že mu ostali tie flaky a tak. Takže zle som to tam napísala. Dobre. Zistíme, len momentálne nám vypadla Ksenia. Takže... Katka, vítaj. Katka si pomýlila hodinu. Ale už ju tu máme.
Dobre. Ksenia už sa pripojila, už som ju videla, ale ešte asi nie. Really, we are trying to find out the answer to this question about this skin, some kind of a cock, I believe, bacteria. Staphylococcus, it's kind of the bacteria. Staphylococcus is the Latin name. Yeah. There you go. There's a... Okay. Yeah. So we don't have the Ksenia, but maybe we can ask Lubka. Lubka Čarska maybe might know. I'm trying to dig out the people. Možno Lubka bude vedieť na tohto kožného stafylokoka, kým sa nám Ksenia naspäť pripojí. No, pýtam sa, že aby sa odpojila. No, som tu. Áno, ahoj. Ahoj. Ahoj, Lubka, ďakujem. No, máme na to zmesi, až zmesi. Áno. Čiže OnGuard používame, volá sa to taká zmes, akože na stráž a zložená je asi z 5 olejov. Dobre, už počujem. Aha, dobre. Máme, tak ideme bola otázka na kožného stafylokoka. Bol dotaz, že ktoré oleje, tak Lubka nám hovorí, že vlastne zmes 5 olejov, ktoré sú v OnGuarde, tak začala rozprávať Lubka, tak necháme Lubku, nech nám dohovorí, dobre? Ja neviem, prečo potom ťa prepneme na teba, lebo sme medzi tým využili Lubku, aby nám zodpovedala otázku. Výborne. Ja budem rada, keď Lubka doplní. Ďakujem. Dobre. No, hovorím, ja toto používam vždy, keď mám riešiť vírusové a bakteriálne infekcie, tak pre mňa je toto najúčinnejší spôsob. A čo tam je, Lubka, v tom? Je tam divoký pomaranč, či white orange. Áno. Potom je tam cinnamon, škorica. Áno. Potom je tam klinček, klave bat. Potom je tam rozemary. Áno. Eukalyptus. Super. Takže, Olinka, máme odpoveď na kombináciu a ešte sa opýtam Ksenii na jej skúsenosť na kožný stafylokokus. Ja s tým skúsenosť nemám osobnú a žiaľ teda nemám ani nikoho v mojom nejakom okolí, ale to, čo hovorila Lubka, to sú skutočne dostatočne silné oleje, antivírusové a jedny z najsilnejších. Takže tá kombinácia týchto olejov, to bude doslova ako killer. Hej. To znamená, že nebojme sa oleje kombinovať a ja som vlastne práve tej kombinácii a vytvárania rôznych zmesí chcela venovať teda sa v tej poslednej časti, pretože sú tam aj nejaké, nazvem to, pravidlá, a zároveň aj to, že aby sme sa nebali kombinovať. To znamená, že pokiaľ máme takéto stavy, tak ja doporučujem určite dať dokopy viacero takýchto silných antivírusových, antiplesňových, antiparazitálnych olejov, ktoré vlastne doslova pôjdu ako vlastne taký bojový tím, hej, a zvládnu to spolu, lebo teda, tak sa hovorí, teda je sila, keď nás je viacej. Super. So what was said that the combination of different oils, there will be the third part of Ksenia's presentation where we will speak about the combination of the oils. But as was said, the mentioned oils are the oils which could be used in combination as a strong guard for our bodies to protect us against the viruses. No. Dobre, tak by sme mohli prejsť teda na ďalší olej a to na trebárs. Máte niektorý prichystaný, ako to máte za sebou?
Môžeme dať pomaranč, rozmarín, cedarwood, ktorý máte, nech nepreskakujeme, lebo mne to je jedno. Okay, we continue. Takže máme ďalej pomaranč. Pomaranč, výborne, joj. Radosť, na všetkých úrovniach. Koho je obľúbený, napíšte do čatu. Alebo napíšte, kto má aký obľúbený, ak máte iný obľúbený. So this is the oil of the joy. A hojnosti. And the abundance. No a ja by som aj povedala, že radostný človek je človek, pre ktorého nič nie je problém. A radostný človek má taký prístup k životu ako dieťa. Hej? Takže vlastne radostný človek je aj zdravý človek. Who is the joyful person? Is the joyful person, as Senia said, is the one who behaves like a child and nothing is a problem in the life, and by that way that person is the healthy one. Takže v prvom rade, keďže je to olej radosti, to znamená, že je proti stresu, proti únave. On nám doslova dáva energiu. Keď si predstavíme pomaranč, to je malé slnko. A doslova v tej fľaštičke je tá sila slnka. So the orange is like a small sun. So when you imagine in the bottle, it's a small sun. So you have the sun, so it means you don't have the stress. Presne tak. Takže nám dodáva energiu, pozdvihne nám náladu a doporučujem teda ľuďom ho difuzovať, voňať práve v tomto období, keď máme menej celkovo ako slnka, ale aj takého toho príjemného denného svetla. Či So už teda použiť. So it charges us with the energy, and especially in these days when it's less sun, is advised to inhale. No, ďalej má mnohé benefity, ako teda jednak aj čo sa týka trávenia a žalúdka, čiže reguluje nám kyselinový reflux, bole žalúdka, pálenie žáhy, protiplynnatosti. So it helps as well with the stomach problem, like the acid reflux and heartburn, stomach ache, gases. No. Podporuje nám takisto prúdenie lymfy a vlastne aj lepšie fungovanie obličiek. To znamená, že aj pomáha, keď nám telo zadržuje vodu, aby teda tá voda ľahšie odchádzala z našeho tela. So it helps and support the lymphatic system. It supports the kidneys, especially when there is a retention of the water in the kidneys. No a jak aj máme napísané menopauza a celkovo ako vôbec takéto naladenie, tak keď sme takí nejakí smutní, alebo dejú sa nám v živote veci, ktoré teda sú pre nás ťažké, tak určite tento olej je pre nás taký povzbudzujúci a podporujúci, že ako nepoddáme sa tým ťažkostiam, ktoré práve v živote máme. So this oil is the oil when we have a hard time in our life, and we need to increase our energy and our mood. So this oil is gonna to help us to increase our mood and energy. No a ešte by som teda povedala, že takisto ako každý citrusový olej je vlastne protizápalový, protiplesňový, protivírusový, podporuje imunitu. Takže ďalší olej, ktorý môžeme pridať k tea tree a už tam máme silu 2, čo sa týka rôznych vírusových ochorení. So and
similar as the tea tree, this oil is supporting the immunity and is antiviral, and we can use it together. So we have already 2 oils which are gonna to be stronger as immunity support oil. No a mám tu jednu takú malú príbehu jednej našej priateľky tu v Bratislave. And the story of one of Ksenia friend in Bratislava. Je to žena, ktorá má účtovnícku firmu, takže chodí mnoho do rôznych inštitúcií, ako je daňový úrad a podobne. So it's a lady who has the accounting company, so she's often going to the tax offices. No a väčšinou títo pracovníci v týchto inštitúciách sú ženy, ktoré sú dosť vyťažené a nie vždy majú dobrú náladu. And usually these kind of the ladies in these institutions, they are overworked or too much work all the time, so they not always have a good mood. No a aby teda úspešne vybavila, čo potrebuje, tak vlastne ona vždy si dá white orange tunana tú C7, klapne si do rúk, hej, pomedli ruky a takto vystrojená v opare white orange vchádza ako slnko do tých kancelárií. And she used the orange, wild orange on her C7 and into her palms. She put the oil and she's entering these offices like a small sun. A keď ona prichádza s dobrou náladou, tak rozjasní tam aj tie ostatné teda pracovníčky a väčšinou sa jej teda, nestalo sa jej veľmi dávno, že by oni neboli pre ňu ochotné urobiť, čo jej vlastne je treba. A keď odchádza, tak sú v dobrej nálade a vždy sa tešia na jej návštevu. So, and by this way, when she comes and enter with this joyful mood and joyful smell, so it doesn't happen that she wouldn't arrange the stuff she needs to arrange at the tax office. Nice. Idete niečo vybavovať, alebo aj máte nejaké jednanie ťažšie, tak to neznamená, že nemôžete to robiť v dobrej nálade. Lebo to, v akej sme nálade, tak za to vlastne manažujeme sami. A práve v tomto nám pomôžu esenciálne oleje, aby sme vlastne boli v takom nastavení a v takej sile, akú potrebujeme. A nakazíme aj tých druhých. A nakaziť smiechom ľudí a dobrou náladou je podľa mňa úžasná vec. Výborná rada. Ja som chodila 3 roky s manželom hore dole po stavebných úradoch a mestských úradoch, takže už budem vedieť, lebo ešte budeme ich potrebovať. Takže budem vedieť, ako to všetko vybaviť. Nice. Do kabelky, dobre? Dobre, jasné. Už to tam mám napísané. Lebo kabelka je ešte moc ľahká, ešte potrebujem zaťažiť viacej. Dobre. Rozmarín. Toto je úžasný olej, ktorý teraz používame a vonia mi aj mne a viem, že aj Katke, lebo práve je to... Áno, ja ho tu teraz mám v difúzeri. Ja ho mám tiež tu nakvapkaný na sebe a kade tade. No, takže rozmarín. Rozmarín je vlastne olej, ktorý má aj ako účinky ako antibiotikum. A je to olej vlastne takého posunu zmeny a takých tých vedomostí a informácií a pamäte. Takže vlastne veľmi pozbudzuje práve naše myslenie a keď napríklad sa potrebujeme veľa učiť alebo aj teraz veľa rozprávať a byť sústredení, tak rozmarín nás práve takto veľmi dobre podporí. So the rosemary is the oil of shifting us and transforming us, and when we need to improve or to make our brain start working more dynamic, we can use this oil.
Pretože vlastne on stimuluje pamäť a podporuje mentálnu jasnosť. So it stimulates the memory and creates the mental clearness. Máme tu teda napísané kompletne úžasný zoznam, v čom všetkom nám rozmarín môže pomôcť. So here is the list of everything where the rosemary can help us. No a vlastne vynikajúci práve je rozmarín na difuzovanie, práve čo sa týka aj vlastne inhalácie, pretože je vynikajúci práve pri rôznych ochoreniach respiračného systému. So it's great for the inhaling while you have the respiratory infection or respiratory problems. Takže vlastne rieši práve tie respiračné infekcie. No a pôsobí takisto na nízky tlak, v zmysle v tom, že zvyšuje tlak. Keď máme nízky tlak, tak nám ho zvýši. Okay, so it increases the blood pressure while you have a low blood pressure. No a ináč rozmarín úžasne redukuje svalové napätie v tele a únavu, takže je vynikajúci aj na masáž pri teda takýchto problémoch v tele, hej, po nejakej veľkej záťaži. A môžeme mať vlastne stiahnuté svalstvo naší, práve keď aj veľa mentálne rozmýšľame, veľa pracujeme hlavou, tak naše telo je takisto zaťažené, dokonca niekedy viac ako fyzicky, keď pracujeme. Takže práve vlastne masáž s rozmarínom uvoľňuje aj to fyzické a aj to mentálne napätie. And it's very good for massaging the body, not only after the physical work, but especially after the mental work, because the body is stressed out, and the rosemary is very good to overcome this fatigueness. No, takže tým pádom je aj na rôzne migrény veľmi vhodný, hej, pod vlasovú pokožku natrieť, na suchy, takisto aj padanie vlasov a dokonca aj veľmi podporuje pečeň a obličky. So it's good to massage the rosemary oil into your head, into your hair, and it's good for hair loss. And it even supports your liver. Výborne. Tak prejdeme na ďalší olej, eukalyptus, vynikajúce. No toto je eukalyptus, to je vyslovene olej zdravia a veľmi nám pomáha pri infekcii dútin a hlavne ako a potom senná nádcha, bronchitída, opár, astma, celkovo ako respiračné zahlienenie celého systému, kašle. Takže všetko, čo sa týka vlastne našeho dýchania a našich dutín. So it's eucalyptus, it's oil of the house, and especially you can read all the areas, but it's basically it's for the respiratory system and breathing, yeah, improve and help with the breathing. Je to tam všetko vlastne aj vypísané, hej, takže astma, kašel a veľmi dobre práve sprietokuje krv v mozgu, takže takisto ako pri mentálnej zvýšenej práci veľmi dobre nás uvoľňuje. And it improves the blood flow in your head. So as well during the mental work, it helps to increase the blood supply to your head. Takže toto je ďalší olej, ktorý môžeme používať práve keď teda veľa prednášame alebo sa učíme, že práve vlastne nám podporuje koncentráciu a prietok krvi v mozgu a potom vlastne aj predídeme tomu, že máme zdúrené vlastne rôzne svaly na krku a a predídeme aj tak bolesti hlavy.
So we can prevent headaches by using these oils, especially while we are doing kind of the mental work like the lectures, etc. No, takže vynikajúci je práve na inhaláciu. Výborne, máme bergamot. Okay. Takže áno, toto je úžasný olej, ktorý je práve olejom takého toho seba prijatia. Prijať jednoducho všetko to, čo som, lebo jedna vec je to zistiť a druhá vec je to aj prijať. Že to som čo práve čo som. So it's the oil of self-acceptance. So one side is to know what we are and to realize what we are like, but what is important to accept ourselves as we are. So this is the oil for that. Takže vlastne nám pomáha nájsť tú emocionálnu rovnováhu, pomáha nám takisto pri rôznych stavoch úzkosti, nervového napätia, rôznych takých depresiách, tiež keď máme veľký smútok z rôznych situácií v živote, alebo teda nevieme niečo prijať, čo sa týka nás, tak práve tento olej je úžasný nám pomôcť v takýchto situáciách, v takýchto stavoch emočných. So it's the oil for balancing our emotional stages when we are in depression, or as is written here, we are in the grief, or we are in the low mood. So it helps us to balance and overcome these situations. Tým vlastne podporuje našu hormonálnu rovnováhu a čo sa týka je vynikajúci tiež teda je vlastne aj antivírusový, ako veľmi veľa týchto olejov esenciálnych, takže rôzne problémy antiparazitný, na traviaci systém výborný, je tam tiež veľmi veľa toho, čo vlastne vďaka nemu môžeme riešiť vo svojom tráviacom trakte. So as was said, it supports our hormonal system, but as well it's anti-parasite oil, and for the antiviral oil, and that's it. What I remember. Ja by som ešte povedala aj o tom, že teda má výborné ochranné účinky a celkovo také tie vyrovnávacie, liečivé, upokojujúce účinky, čo sa týka našej kože. Takže tiež je výborný kvapnúť ho do nejakého iného rastlinného oleja alebo do nejakého mlieka telového, ktoré teda je prírodné, a používať ho a natierať ho vlastne takto na celé telo. So this oil, bergamot oil, is a soothing oil for our skin, for our body. So we can use a drop and put it into the body oil or body cream for our skin. Akurát by som teda ešte len pripomenula, celkovo, čo sa týka citrusových olejov, a bergamot patrí k ním tiež, že citrusové oleje sú fotosenzitívne, takže treba si dávať pozor, nepoužívať ich, keď ideme na slnko. Minimálne tých 12 až 24 hodín. Hej, takže hlavne v lete, alebo keď teda ideme na priame slnko, vtedy teda sa s nimi nenatierať, lebo v podstate nám budeme mať flaky na koži. To je celé. Ako neublíži nám to, len budeme mať flakatú pokožku. Okay, so the bergamot oil is belongs to the citrus type of the oils, and all these oils, they are photosensitive, so we shouldn't use them while we go on the sun for a certain period, because it's we will have the areas of our body of different color. Yes, so it will change the color of the skin.
No, takže ja by som na záver dneska dodala, že všetky tieto oleje, ktoré sme zatiaľ prebrali, tak sú teraz pre nás mnohými pomocníkmi, pretože skutočne mnohé z nich sú antiparazitálne, antibakteriálne, antivírusové, takže závisí len na nás, akým spôsobom pre nás nám urobia tú službu, ktorú potrebujeme. Každopádne inhalácia a vdychovanie olejov má účinok, je taký istý ako aj masážne. A inhalácia olejov je najúčinnejšia alebo najrýchlejšia v tom pre naše telo, pretože vlastne ako vdychujeme ten olej, tak tá aromatická molekula nemusí ísť cez nejakú bariéru. Hej? To znamená, že automaticky cez to naše dýchanie ide do krvného riečišťa a rozvádza sa celým telom. Takže obidva spôsoby sú rovnako účinné a priama inhalácia má veľmi silné účinky pre nás. So the application of the oils, as was mentioned, either inhaling or massage, both ways ensure that the oils is directly going into our system, either through respiratory or through the skin. And the mentioned oils today, they are all of them antibacterial, antiviral, antiseptic. So they are very good for our bodies to be used. Takže ja sa pre dnešok rozlúčim, lebo mám ešte jednu aktivitu, ktorá už na mňa čaká. A teda... Pekne, Kseninka. Výborné to bolo zase. Tešíme sa na budúci týždeň. Ďakujeme. A teda prajem vám zase len krásne prevoňané dni, v dobrej nálade a nech sa vám darí. Prajem vám pevné zdravie a dobrú náladu počas celého týždňa. Ďakujeme krásne. Ďakujeme. Ahoj.